A energetický problém v Európe spôsobilo vypínanie atomových elektrární v Nemecku, kde viac ako 17 atomových elektrární Merkelová na základe vlády so zelenými začínala vypínať, lebo zlí Rusi, zlá atomová energia, lebo atomová energia nie je zelená a na druhej strane dnes už hovoria, že áno, aj jadro môže byť zelená energia. A teraz sme tu mali záplavy. Tak sa vás pýtam, ten zelený idiotizmus, keby naozaj elektrické autá boli tie autá, ktoré mali ísť do vody, ako by to fungovalo. Takže si treba aj povedať, že výsledok tlaku na ľudí a na štáty a zadlžovanie a ničenie ekonomik je zo hlúpeho Green Dealu, z likvidácie ekonomiky, zo slabej politiky Európskej únie, ktorá nestíha v ťažkom priemysle Indii a Číne, zo chaotického riešenia energií, kedy ideme kupovať skvapalnený plyn miesto toho, aby sme ho v pohode brali z Ruska. A toto je výsledok.